Už po druhý raz sa počas tohto ročného leta uskutočnili v Bylinkovej záhrade pri Holíckom zámku farmárske trhy. 15. augusta tak mali záujemcovia opäť možnosť nakúpiť si produkty domácich výrobcov a svoju návštevu obohatiť aj prechádzkou v areáli plnom rastlín a zelených kríkov. Ponuka predajcov bola opäť pestrá i bohatá. Viacerí tu už mali svoje stánky aj počas júlových trhov. Folkloristi z domácej Valše, ako aj niektorí ďalší, tu ponúkli svoje výrobky po prvý raz. My na farmárskych trhoch ponúkame všetko, čo sme si aj sami vyrobili, či už sú to bylinky, ktoré sme nazbierali, postupne posušili. Naša kolegynka urobila aj krásne malované vrecuška, v ktorých to máme pobalené. Takisto ponúkame levandulku, alebo napríklad aj prepeličie vajíčka z domáceho chovu, alebo kvások na pravý holícky kmínový chlieb. Momentálne sa im najviac páči levandulka, ale už sa nám podarilo aj ten chlebík predať, takže už aj ten je preč. Sú tu bábiky, vence na dvere a rôzne iné dekoratívne prvky. Z akého materiálu je to všetko? Všetko je to z prírodného materiálu, vlastne z toho, čo si pestujem. Anielici, bábiky, kytice, vence na dvere, také taštičky tu predávame na dvere na miesto vencov a rôzne iné maličkosti. Ponúkam užitkovú a dekoratívnu keramiku, dokonca dekoratívnu takým spôsobom, že som tam vsadil i kvetiny, aby to bolo v tejto príležitosti. Keďže sme v Bylinkovej záhrade, ponúkam aj motýlov, ktoré sa dajú nainštalovať na stenu. No a potom bežnú keramiku, ktorú vyrábam v Holíči už pár rokov. Na rozdiel od predošlého júlového podujatia, farmárske trhy tentoraz prevádzalo príjemnejšie počasie. Viditeľne viac bolo aj tých, ktorí na ne zavítali. Patrili k ním aj starosta partnerského mesta Hodonín, Libor Střecha so svojou manželkou, ktorým robil spoločnosť primátor Holíča a jeho zástupkyňa. Tak ja som si vybrala takovú kapsičku, naplnenú sušeným kvidím a ešte sa mi líbí ako úzené nieco tam. Si vyberu ve stánku úzené maso, nebo búček, nebo škvárky. A trdlo skalické, to samozrejme sme si taky kúpili, manžel už napovídá, pretože sa nieco zapomnela. No a vôbec sa nám to strašne líbí. My sme to teda poprvní, pretože už byli jedni a to pršelo, tak sme sem nešli. No a tak procházíme sa, líbí sa nám celkově aj tá zahrada. Nejenom tí trhy, ale aj tá zahrada bylinková. No. Odnášame si sirup, nejaké upečené zázvorníky a krásne malované tašky ručne a majú to veľmi krásne pripravené. Okrem tovaru, ktorý ponúkajú, tak sú aj tí predajci pekne ustrojení a to robí tú atmosféru, je to príjemné. Zatiaľ som kúpil len sírové korbáčiky a uvidím ešte nejaké bylinky kúpime a podobné veci. V Bylinkovej ako po záhrade som tu už ale po piatý krát, ale na trhoch po prvý krát. Návštevníci trhov si mohli nielen nakúpiť, ale aj posedieť pri malom občerstvení so stánkou niektorých predajcov a pokochať sa tiež ešte stále kvitnúcou a zelenou bylinkovou záhradou. Tí najmenší mohli využiť príležitosť a nechať si skrášliť tvár farebným pomaľovaním. Když sme sem prišli, príchod je nádherný. To okolí je nádherné, prostě všecko upravené a nejvíc nás překvapila ta bylinková zahrada, ta je úplně nádherná. Viděli jsme i více bylinkových, ale táto je jedna z nejkrásnějších. A celkem ty farmářské trhy jsou také pěkné, je tady co koupit, od jídla, na památku, takže se nám tady velice líbí. V případě, ak to protiepidemiologické nariadenia umožňuje, farmárske trhy v Bylinkovej záhrade otvoria v tomto roku svoje brány ešte raz. Záujemcovia by tak na ne mohli zavítať v sobotu 12. septembra.